Kveta, a je ten tvoj brat, ten Ferko, je on odvážny? Čo keby som bola keby sme boli pri mori? Je odvážny. Hej. Takže Hodně odvážný. medúza ma štípla do ryti, tak mi pomôže. On normálně bojoval s medúzama, on hodně bojoval. On celý život bojoval. No ja sa tiež nebojím. A keď by jeho napadol žralo, jo, tak asi so sebou zoberiem dýku a takto bych ho chytla toho žraloka a takto bych mu vydlubla oči. Jak by šáhl na mého brata. Hej! Uvidíš. Ale jestli on je taký Kasanova, tak ho nechám zožrať. Jestli sa len pozerá na inú. A vieš čo? Nechám ho zožrať. No, ale inak budem bojovať. Nemusíš sa báť. Moje priezvisko je ostrá ako britváranka. Vieš? Takže sa nemusíš báť. Neboj sa.